Tak natočím túto. Však keď sa dojde, strašne nekývne. 805 už dá. Prvá pôjde 805. To není majiteľ, to je organizátor. Teraz pôjde taký veľký dým, pôjde hore za chvíľku, počkaj. To bude len dým, nič více. Josip, keď pôjde teraz hore. No. Toto je kon, tento. Ten má Bielorusa starý a toto je mladý. Kon 17, istka. Aha. Čo? To je z tej bodovky tento. No a čo? Forester, ten je najlepší. Uvidíš, ale Forester chce potlačiť asi. To je ten dvojitú nápravu, čo som ti hovoril, vidíš? Vzadu aj jen ten mal, stred. A to tu môj! Však ešte nejde moc dymu, tak až za chvíľku bude dym, tak budeš vidieť všetko. A víš, ak je hejde zablatený na tej No. Ale idú na aute bežali, či čo? Autky. Kde? To má toho kouta, čo to stále kikiríka. Počkaj, ty má to asi drobček, toto tuším, ten ho mal. Taký mal najosok na ten. A zdržuje ich isto ente, no. Nie, to není drobček. Tam má takého kohúta na tom filtri, nevidíš ho? Na tom oranžovom. To je 105, to je čo to. Ten ich pustil asi pred seba, si myslím. Co? No. Ten má tak naprekotenie, tak úzke, už strašne skrátil tú nápravu. Vy ste vás neostali tlačiť! Toto je strany. Na tú lyžičku má malú peknú. Toto sa není odpítre. Nie. Ten vyhráva ináč, tento Marinky s tým zeleným tuším vyhráva na závodoch. Malý kategórii, tento malý. Filter na sánie. To je výkon jak hovado. Drobčekovci idú. Tu iný blázni toto. Mám boha telefón. Najeme. Správa. Správa iba. Nie. Ale ešte
ešte pôjdu, teraz ide Marián, toto je. Koníčke. Toto je. Tým chodia aj na Habovku. Pejo, no. A ešte musíš. Ja až to posypalo. Mari, ten je hen, Milan. Nie, tam je to rozmyslené. Ten je ako jazdy? Ten je na konci pelotonu, ale ešte nám chýba stále. Jediné, že by išiel vrchom. Ešte jeden ide. Ale už ide, Josipko už ide. Už sa tahá hore. Už hučí. Tu bude kúdel dymu. Počkaj, musím si ho natočiť, musím mu poslať fotku. To mal ten slabý. Hej, pozeraj, aký černý. Taký úplne slabúčky. Však ide len dym pôjde, však on má malinký slabý motor, má tak jak máme my na hentom. To má slabúčky on. Áno, a vzadu mu sedí tatko. A raz stihnul, počkaj, hneď mu poviem, že to stihnul napred, vydrž. A má maličké kolietka. Keď nevíde potlačiť.